Sledujete reláciu Na streche, pokračujeme ďalej. Netradičné spracovanie Shakespearovho Richarda III. V Medzinárodnom divadle Meteorit malo na sobotnej premiére veľký úspech. Nebol zadozučinením len pre režiséra Roba Čontoša, ale aj pre Martina Pica Rauša, ktorý predstavenie dotvoril pôsobivou hudbou. Po štvrtýkrát robíš vlastne hudobnú dramaturgiu k divadelnému predstaveniu. Teraz to bolo v niečom iné? Lebo ja mám taký pocit, že tak rozširuješ spektrum činností, že už aj viac vymýšľaš. Vymýšľam viac, lebo teraz, a oprav ma, Robo, ak zle hovorím, mám pocit, že teraz sú 2/3 z tých skladieb alebo kompozícií, ktoré tam sú, tak sú upravené. To znamená, že potrebovali nejaký autorský zásah. A ešte z tých 2/3 polovica, to je pre matematikov teraz rajbus, aby si rozluštili, koľko to presne je objemovo, sú vytvárané nejakými zvukmi alebo nejakými vecami, ktoré skrátka musíš vyrobiť sama. Takže som sa nejak, neviem, či slovo autorský zodpovedá tomuto princípu, ale trošku viac do toho obul, keďže taká bola požiadavka od režiséra. Povedzme si niečo o Richardovi III. V tomto vašom podaní. Tak čítali sme samozrejme už aj v tlači niečo. Hej, akože, no v prvom rade o tejto hre si myslím, že to je taká hra, že proste fakt, že dalo by sa to skúšať aj viac rokov. Sú tam strašne zaujímavé situácie, zaujímavé postavy, je to aj psychológia, je to o mužovi, o Richardovi, ktorý sa stal strašne krutým človekom a teraz dáva príkazy, zabíja vlastne celú svoju rodinu, aby získal moc, ale pre mňa je najdôležitejšie je to, na čo by sme sa mali opýtať aj v civilnom živote od viacerých ľudí, že prečo to robí, prečo tak koná, ako koná. A pritom on je génius, fakt, aj geniálny vojak, geniálny herec, geniálny politik, super taktik. Proste, a keďže jeho talent nemal inde sa vyvíjať, tak sa vyvíja v tom, že proste chce získať moc a to za každú cenu. Vašeho muže jsem nezabil. Tak by žil. Ne, nežil, zabil ho Evat. Lož. Pred zrakom kráľovnej si v jeho krvi vykúpal svoj meč. Chýba mu 1000% láska v živote a proste, ale aj tá materinská láska, je to strašne dôležité. Ja vždy poviem to tak, že proste táto matka, podľa mňa, keď sa jeho syn narodil, že proste nenávidela toho syna, ale pritom, keďže není hlúpa a nenávidela aj sám seba kvôli tomu, lebo presne vie, že to je nesprávny pocit nenávidieť to dieťa. A ty si sa tak vydaril, tvoja mamička musí byť úžasná. Moja mama je najlepšia na svete, ale to si myslím, že každý, kto má zdravý vzťah s mamou, či to je teda muž alebo žena, tak to musí tvrdiť, lebo žiadna iná žena ako tvoja matka nemôže mať takú pozíciu v tvojom živote ako tvoja matka. Nie už každý vyrastal za iných okolností, za iných podmienok alebo mal iný osud, ale mama je len jedna, čiže tam aj keby vznikli nejaké problémy, nedorozumenia, lebo to je tiež prirodzený chod nejakého života, ale isté to nadštandardné puto, ktoré so žiadnou inou ženou, špeciálne teda muž, keď hovorím za seba, v živote nemôže mať, je práve tá mama. Len s ňou existuje isté nejaké špeciálne prepojenie. A moja mama, to je moja najväčšia faninka, najlepší poradca, zrkadlo, minulosť, budúcnosť, všetko v nej vidím tak sklbené. Takže hovoriac za seba potvrdzujem tvoje slova. Pekne ju pozdravujeme a ďakujeme jej za všetko, čo pre teba urobila, pretože ty to pekne odovzdávaš ďalej. Martuš, ahoj. Hoci len na premietacom plátne účinkuje v hre aj Mariana Ďurianová. Jej úlohou bolo hlásiť správy vo viacerých jazykoch. Údajne Richmond pravý flotila. Buckingham má ich zovšedla sa dverehu na viacerých.
Nemohli nám neuniknúť informácie z bulvárnej tlače, kde sa písalo, že Mariana Ďurianová sa pretlačila do tejto hry. Prosím ťa, ako intenzívne sa sem pretláčala? Môžeš nám o tom niečo povedať? No, to si myslím, že to je smiešne, že sa to písalo. Proste Mariana vôbec nepotrebovala sem pretláčať a ani nechcela. Ja som ju vlastne poprosil o pomoc a ona bola fakt veľmi zlatá, že nám pomohla. My sme potrebovali do tejto hry profesionálnu moderátorku televíznych novín, ktorá ešte k tomu, keď sa objaví v projekcii na obrazovke, proste každý jej tvár bude spájať akože s televíznymi novinami. Je to dramaturgicky veľmi odôvodnené v celej hre, veľa to symbolizuje a proste ja som ju poprosil, ona bola zlatá, ona chodila, my sme spolu skúšali, preberali tie texty, lebo je tam aj jedno prekvapenie, že prečo to bolo potrebné prebrať spolu a že fakt super nám pomohla. Keďže Mariana Ďurianová je moderátorkou televíznych novín aj v reáli, jej povinnosťou bolo o svojich aktivitách v divadle Meteorit informovať vedenie televízie Markíza. To však proti takejto prezentácii svojej zamestnankyne nemalo žiadne výhrady. Aj z pomsty mojej skaze smejte sa!